Ty nebudeš jesť? Nechutí mi. No tak, Josefina, nebuď prieberčivá. Nemám hlad. Tak si ich zober do školy, neskôr ich zješ. Keď nechce, nech nechá tak. Dobre, ale s prázdnym žalúdkom sa nedokáže sústrediť na učivo. To nedokážem ani splniť, tak na čo sa mám pchať? Nezabúdaj, že máš trest. Zo školy rovno domov. Nikde sa netáraj. Ak si zhoršíš známky, odhlasím ťa zo školy. Rozumieš? Dúfam, že áno. Na dnešný obed pripravím ružového lososa s hríbovou omáčkou. Vyhovuje vám to? Áno, lenže dnes nestihnem prísť na obed. Urobím ho teda na večeru. Dobre, Pierina. Už je čas ísť do školy. Dávajte si pozor a nebyte sa so spolužiakmi, ale kopnúť, to ich môžete. Zapamätaj si jedno. Ak ma neposlúchneš, prídem na to. Isté, že veď náš dom je plný udavačov. Lautaro, Pierina, Norma. A Rosario sa k ním čoskoro pridá. Prestaň urážať. Prečo do toho zaťahuješ aj Rosario? A ak si naštvaná na Bruna, vybav si to s ním. Dobre, ale sklapni, lebo prídeme neskoro. Tvoje práci. Dovidenia. Chcem sa s vami porozprávať. Sadnite si, prosím. Určite ste si už stihli vytvoriť názor na mojich mladších súrodencov. Nemám pravdu? Budem úprimná. Lautaro potrebuje, aby ho ochraňovali a Josefine by sa vyšiel výprask. Mám na mysli ich výsledky v škole. Isté. Takže skontrolovala som Josefinine známky. Aké sú? Na gramatiku neovláda. Úpravu má takisto neporiadnu, čistotu nedostačujúcu. Stupeň hodnotenia izby je nižší ako bidet pre liliputánov. V podstate vo všetkom zlyháva. Netreba nad ňou hneď lámať palicu, to nie. Dievča je síce lenivé ako vož, ale inteligentné. Potrebuje, aby ho niekto usmernil. A ten niekto som ja, pane. V poriadku. Len do toho. A ešte niečo. 200 pesos. Zvyšok dostanete o niekoľko dní. Ďakujem vám. Ďakujem. Dovolíte otázku? Áno. Už máte hodinky? Prečo vás to zaujíma? Nie, ešte sa nenašli. Podľa mňa sa už čoskoro nájdu. Odkiaľ beriete tú istotu? Skrátka, ženská intuícia. Hlúposti, v niečo také neverím. Veda dosiaľ nedokázala existenciu ženskej intuície. Často sa nechávam viesť ženskou intuíciou a úspešne. Vážne? A čo prípady, kedy vaša intuícia zlyhala? Som si istý, že ich bolo oveľa viac. Viete, čo ste? Zarytý pesimista. Nikdy tie hodinky nenájdete. Už raz a navždy sa s nimi rozlúčte. Ste spokojní? Bravte.